Mrzí ma to, ale vyzerá to tak, že som sa až tak nemýlil. Na Sone vidím ileózny stav. A navyše vám hrozí nádor v lienálnej flexure. Čo? Kde? No, to je pod slezinou, tam, kde sa hrubé črevo stáča smerom nadol. Ešte urobíme kontrolné CT. Myslím si, že verdikt je jasný. Hemikolektómia, minimálne parciálna, a to ASAP. A to je čo? As soon as possible. Je tá hemiko... Ja aj toto myslíte. Chcete to vedieť? Vývod. Tak, tak, presne tak. Zdravím. Ako ste o tom mohli od začiatku tak žartovať, pán doktor? A ja som o tom žartoval? Ste hneď vykrikovali niečo o tej hemiko... O tej hemikolektomii, áno, ale takto preto, aby som to zľahčil, ale vyzerá to tak, že som sa až tak brutálne nesekol. A navyše na každej srande je kúsok pravdy, však? Tak, tak. Ja nechcem vývod. Tak umriete. Nie. Dobre. Dobre, tak mne to môže byť v podstate jedno, ale ešte než odídem, prosím vás, povedzte mi, zavolám kňaza alebo psychiatra. Dnes je tu, tuším, docentka Blatná, tá by si na vás zgustla. To vážne? No áno, zgustla. Iba vážne nezačnete presviešať, aký je život s vývodom plnohodnotný a že mi hrozí ešte ďalších krásnych XY rokok. Nie, prečo by som to robil, veď vy to už viete. A sám by som to nebol lepšie povedal. Ešte jedna vec, ja len, že tie bolesti budú horšie a to zvracenie grandióznejšie. Čak ako som povedal, no nemáte veľa času na rozmýšľanie, tak rozmýšľajte. Nemusím, Vítko.